Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level menom Apokalypsa. Z oblohy prší oheň. Nedaj sa spáliť 60 sekúnd. Mám tu hrdinu Okaradu po nohu, pretože má 200% hodnoty zdravia, zaručené je brnením bojovník. No a zdravie v tomto leveli bude treba. Máme zostať naživé 60 sekúnd. Použijeme cyklus while true a budeme hľadať zastávky, ktoré interaktívne budeme vkladať do hry a náš hrdina bude tieto zastávky zdvíhať, čím sa bude presúvať na ich miesto. Takže použijeme metódu nájdi vlajku. Farba môže byť hocijaká. Môžeme nechať aj tú zelenú. A ak teda vlajka existuje, ak ju umiestnime na hraciu plochu, tak hrdina ju má zdvihnúť pomocou metódy zdvihni vlajku. No a to je celý náš program. Teraz záleží na našej šikovnosti, ako budeme hrdinu presúvať. Zelená vlajka. I'm just big. Can't miss me. Podarilo sa to. Končím tento level, kde sme si poprvýkrát ukázali interaktívne využitie vlajok. Najskôr tú vlajku nájdeme pomocou metódy nájdi vlajku a potom sa pomocou metódy zdvihni vlajku k nej presunieme.